Nazdar, ľudkovia, Flapo je tu zás. Vítajte pri novej, prvej časti série Let's Playu na hru XCOM 2. Neviem, ako pôjdu tie loadingy na tie misie. Moja grafča nie je najluxusnejšia, ale posnažím sa. Dobre, kto by nevedel, je to ťahovka. XCOM 1 bola o tom, že proste na Zem prišla invázia mimozemšťanov. Samozrejme, XCOM 2 už je v takom štádiu, to uvidíte aj v tom prvom videjku, že vy ste proste nejaký rezistancia alebo odboj, ktorý sa snaží oslobodiť ľudstvo od tej emzackej nadvlády. Ako vravím, detaily som dal na minimum, neviem ako payloadik, ale chcem skúsiť jednu úplne dosť, jak by som povedal, jebnutú vec na ťahovkách. Nie je to najluxusnejší nápad, ale uvidíme. Takže poďme na to. New game. Legend. Dlhšia hra. A s žiadnou šancou na chybu. Iba najsilnejší XCOM-ovskí hráči prežijú. Tutoriál tu nebude. Dobre, toto mám, že chcem ukazovať titulky. Next. Iron Man. V Iron Man hre je tvoj progres uložený automaticky. Každú, kde rozhodnutie je finálne. Iron Man je ultimátna XCOM skúsenosť. Takže užite si videjko. Continues to build as city centers across the globe prepare for the 20th anniversary of Unification Day. Thousands line up at the site of the Great Accord, celebrating the formation of the Advent Coalition. Keeping with their promise to humanity, 12 new gene therapy clinics will be opening in select cities by the end of the new year. Despite the attempted attack by fringe elements, operations at the new facility in Paris thankfully remain unaffected. In response to the unprovoked intrusion on the eve of our most beloved celebration, the speaker reaches out to us. A small number of dissidents again repeat the mistakes of the old world. Striking as we celebrate the benevolent savior who time and again offers only friendship and compassion. Yet these trivial actions could never break the bond between humanity and the elders. Peacekeeping forces have already made several preemptive arrests of known collaborators. Advent again assures all citizens that today's celebrations will continue as planned. Perfect. The Advent administration reminds you to report all suspicious activity to your nearest approaching position. You were right. They've definitely got their hands full today. Stay focused. Prep gatecrasher. 60 seconds. Now. Signal received. Loud and clear. Okay, Gatecrasher. Your turn. Kurva, tá moja hudba bola moc hlasná, dúfam, že videj... No, uvidíme, ako rýchlo sa to teraz naučí to.
take out a high-profile target that will get plenty of people's attention, especially Advent. Move to lock down the area and eliminate any security forces nearby. No, skúsim, ako dlho to bude loadovať. Nie je dlho. Haló. Tak dlho to testujete. Ale treba to brať si lepšie stránky. Aspoň mám čas dať si pivcona. Dobre, pauzneme a pokračujeme. OK. Nic sa nepadal. No. Poďme na to, kľúci a kľúčky. No, kde sú enemáci? Nemôžem si dovoliť chybovať. Takže, logicky, keď sa nad tým zamyslím, som piči. Ty si čo, Nemec? Do piče, prvý hneď tento debil. Do piče, to horšie nemohlo byť, keď začnem hneď proti týmto enemakom. To ma hneď zajebte radšej do piči. To je čo za jazyk? Ty by si mohol ísť sem, počkaj, ty si hneď tam. Zatiaľ sa tak pomaly približíme. Toto je riskantná pozícia, ale uvidíme. Hej, tu čo máš všetko? Nejakých talibančanov? OK, ty poď sem. Teraz, keď nedám Overwatch, automaticky vystrelia, že? Čím sa tu dáva Entern? Options je tu niekde. Controls? Není. Počkaj len, že potom asi aj títo vojaci mi sem nabehnú. OK, ty. Sadaj na... Aha, nemáš dosť oných dobrých action pointsov. Aha, týmto asi. Nie. Hej, nemôžeš vystreliť nič. Overwatch. Jediného mám na Overwatch, dúfam, že nevystreliš, lebo ťa zabijem. Dobre, ten zdrel dozadu. Fuch. Fuch. Tuto je šanca, že mi od tejto nabehne ďalšie komando. Takže musím byť veľmi opatrný. Dobre, ty môžeš ísť. Koľko ti to minie? Ukazuje to niekde? Toto by malo polku minúť. OK, nič som nepovedal, minulo to celé. Sadaj na Overwatch. Ty poď sem. Poď sem. A už vidím, že teraz vystrelí a je to piči. Ja ešte ty môžeš. Okej, okay, všetci majú Overwatch. Full cover. Polovičný.
Poď sem. Ježiš, ja som odhalil tých ďalších debilov. These guys make up the bulk of the Advent forces we've dealt with. They're disciplined and well-equipped, but their obedience makes them predictable. Auč. Mám takého tušaka, že som piči, doslova. Môžeme to skúsiť. Henty zašli niekde dozadu, takže niek sem sa nasačkovať. Som vedel, že som mali sa radšej týmto smerom. To bude už... Čo sa vraví, učíme sa na vlastných chybách. Tam je jeden. Tu by si mohol ísť kam? Sem, lenže títo keď sa odhalia, tak automaticky som piči. Tu už nemáš kroky, tak poď sem. Je tam nedojde. OK. To je čo, Francúz? Ešte jeden skúsi radšej hen tých troch. Alebo dám ti orovač. No sem, keby im teraz jebnem granát, to by bolo veľmi zaujímavé, keby jebnem všetkých. Ale všetkých určite nejebnem, ten má 4, ten má pozíciu hore, čiže výhodnú veľmi. Polovičné krytie. OK, to je ten monument, čo máme odpaliť. Haló. Áno, ale najprv to musím povraždiť. Okej, ty ste Overwatch. Takže automaticky, pokiaľ ma animáci nevidia, tak oni nestrelajú z Overwatchu. Ty poď za tento kvetina, čo je len polovičná. Jediné šťastie je, že tí animáci nemajú granáty, ináč by som bol piči. A ty poď sem. Je tam je ten nemzak. Keby som sa sem hore, ale tam ma môžu zbadať. Ujojojojoj, veľmi na piču pozícia. Toto je tá lampa, že? Či? Tu ma vidia, tu ma vidia. Toto majú zatiaľ slepý bod. Takže keby som teba presunul sem, vy ste dosť ďaleko, takže ty bež semka. Daj si Overwatch. Poď sem. Dosť riskantný pohyb, lebo neviem, kade pôjdu tí debili. A ty... Fú, kde ťa dám? Poď sem. Koko, z normálne nervy táto hra. Tohto si možno všimnú. Choď bližšie k nemu, bližšie k nemu. Na dosah granátu. Počkaj. Skúška. No ty by si jebol všetkých týchto troch. Čo by bolo celkom slušné. Takže ty hačeš granát. T
ty, poď. Zatím to má polovičné krytie sem. Aho, 66% šanca, pekne. Ty poď sem. Daj sa Overwatch. Ty budeš házať granát a ty... Počkaj, vidíš niekoho? 66, 66, 66, 68. Wow. Dajme ťa sem. Dobre, všetci majú tak približne 66% šancu. Takže, finger crossed. Bitches! Počkaj, tam je ešte jeden vek, na to som zabudol do piče. Ok, skúsim jebnúť týchto, ale to som asi dojebal, určite pojem znova. To čo bolo? Hezky! Utíkajte, schovajte se, čupky. Zmeňte pozit... Nestrieľaj! Aaaa! Dáš to. Dobre. Okej. Jasné, Enzačik, čo ideš robiť? Pohni sa. Dobre. No ty mieriš už na piču. To vidno. Debili slabí. Tento je mŕtvý. Jasné, panika. Debil! Nevieš ho zabiť? Najhnutnejší je nemá, ale panika. Nie. Pičus. Ostaň na mieste. Hlavne nikam nebež. Ačkaj, ten s granátom spanikaril. Ty máš granát, takže... Ty bež sem. Pozdravuj doma! Za tri. Teba som chcel, aby si zepalil túto čupku, že? Takže poď sem. To je risk, to je buď alebo. Kokot. Prosím, 84. Je to tam. Za 3, do piče. On horí ešte aj pekne. Ok, ten debil poje po mne, že? Som mŕtvý, že? Lebo on mi dá kritiku. Teraz je Emzak, ten ma zajebe. Ok, on nemá krytie. Takže musíme sa najprv o túto mrchu postarať. 52% na šanca, ukáž, otoč si kamierku.
Hitni ho, jinak si mrtvý. OK. 69. A ty máš 76. Takže ty sa otoč takto kamierku. Bež sem. Dobre. Toto bude dosť risk, ale ja to risknem. Poď. 72. Až nehytneš si mŕtvý, kamo. Debil. Som mŕtvý. Tento je mŕtvý. Dal som sa mu priamo na podnos. Panika. OK. Huch. Ja to prežil. Poď sa do sem. Poď sem. Toho už musíš dať dole. OK. Ešte jedna skupina nemá kole. Áno, viem, že nemáš muníciu. Čo máš? OK, reloadni. Poď sem dole. Hovorím dole! Ježiš, to je debil. Dobre, ty máš granát, s tebou musím byť opatrný. Ty máš minimum hapiek, enemáci ešte niekde tu budú. Ľubí sa mi, že proste ich to neodhalilo všetkých. Za túto sochu, keby sme sa zakempili, musím ísť postupne. OK, to mi nevyšlo. Tebo som chcel ísť sem dole. Ty bež sem niekde. Pre istotu ti dám overwatch, s tebou už nepohnem. A ty poď sem. Tej to vypadá, ako keby ten emzak bol nažive. Dobre, padol akurát. Dobre. Come here, bro. No enemies, ok, daj si overwatch. Poď radšej z tejto strany, vzhľadom na to, že si taký načatý. Hej, už sa blížime. Ty máš ten granát, že? Nič. Prebité. Nemáš prebité, OK. By si mohol ísť. My ťa dáme sem radšej. OK, tu má plné krytie. Neviem, či za tou sochou nebudú tie nemáci. Nie, nie sú. Auč. Granát tam dohodíš.
za 4. Ešte poďže hori, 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 hori. Jo, téma uroč, pohni sa ešte. Kamoš, ak som ti dal Overwatch. Jasné, panika. Aspoň mu postrieľaj. Hej, tento mal Overwatch na 100%. Som mŕtvý. Debil. Ti verím. No, všetci idú po ňom. A je mŕtvy. Kurva, táto barikáda, čo ti to drbe, však? Dobre, máme dva pohyby. Takže keby sme to takto odzadu tomu ujavi komandérovi. Až ho nehytneš, tak ťa zabijem sám. Bite, bite, bite! 3. Ja sa mora... 3. Okej. A jebni ho! Super, ešte musí reloadnúť. Áno, som piči, už to viem. Aspoň tohto doraz. Dorastie ho. Lebo je slepý kokot. Popiči začiatok, díky.
ktorej strany idem. Áno, vieme o monumente. Dobre, tu by mali byť nejaký. Takže... kde ťa prosunieme? Ty poď sem. Čakaj, dvojka a... Enter, dobra. In davaj. Áno, vieme. OK, takže ideme sem. Buď môžeme skúsiť zaútočiť na tých debilov troch. Á, dobrú pozíciu majú. Kde sú? Ďaleko sú. Príďte bližšie, kľúci. Ukážem vám, jak sa to dela. Neviem, ktorým smerom sa budú pohybovať. No ukážte, sem. Bližšie idú, dobre, to ja rád. Dohodíš tam granát? Kamo, ty máš takú napíču pozíciu. Poď sa zakempiť za toto. No môže. To je debil. Dobre, ty si jebni Overwatch. Ty... poď sem. Ty už dohodíš, určite. Dobre, ty môžeš ísť bližšie. Kľúci, papejte. Tak to bolo luxusné načatie. Bežte, len sa pohnite, nebojte. OK, jeden. Druhý a ešte jeden. Kľudy si našimli, máme pruser. To chcem. Čo by si mohli za čo sa zakempiť? Za týmto máš plný cover. A hen tam neviem, či neodhalím už aj hen tých debilov, takže tam radšej ešte nepojdem. Som sa lakol, že som odhalil komandéra.
Áno, najprv to musím vystrieľať, takže neotravuj. Krit! Zase idem! Kamo, ja ťa ľúbim. Ja ťa milujem. Čakaj. Ty poď sem. To je na Overwatch. Ty bež... Oh, ďalší, super. Ale to je až žlté, takže tam má... Čakaj, henten je hentam. Uvidíme. Poďme, pohni sa. Panika. On ma kontroluje, ten debil. Okej, musím zabiť toho Emzaka. Kde je? Tu je zakempený, že? Takže mám tu dvoch. Ty by si mohol ísť niekde, kde je full cover. On mal over... Kamo, máš šťastie. 25% na šanca. Píči. Granát. Nichts. Mohli by sme tohto aspoň zajebať. Okej. Okay. Ten ešte... Ukáž hory? Nie hory. Teba by sme mohli kam dostať. Si dobre zakempený. 6 a 5. Po mojom nechcem strieľať. No predved sa. Dobre. Určite mi nebude kapne, lebo hentén má mind control. Jasné, že po tomto piču. To má granát. Debil! Dáš mu mind control a chod do piče. Živo zombáča. A ten kokot má mrdie to z hapiek. Okej, tak skús ho trafiť. No super, henten debil si dal plné krytie. Chodí do mňa do prdele. Vážne? Watch that!
Ja ti verím. To mám jedno, aj tak som piči. Nenávidím tých debilov. Kde je ten kokot? Kamo? Ty ma už nebudeš srať. Teba zabijem, aj keby sem čo malo stať. Máš aspoň granát? Nemáš. Proste povedz, že si nie na mieste mŕtvy. Kamo, vieš, ja to takto spravím. Je tu reštart? Spičený lak. Dobre, bež sem a proste nech ťa hneď zmasakrujú na mieste. No hurá. Postrieľajte ho, debil slepý. Keď sa postavím do otvoreného priestranstva, ten debil ma minie? Ešte poď, že aj ty minieš. Daj kritiku. Nezdržuj. Ako vážne? Ešte aj ty myslí a jebne ma. Ako neviem, čo táto hra odo mňa. Najeb to tej piči. Ja nemôžem. No hitni ho už. A dáme retard. No máš to. Ty ho už dorazíš, že? Kamo, Neo môže ísť do prdele oproti tebe. Ty kachličky majú nejakú špeciálnu evasion schopnosť, či čo? No už ho doraz. Áno, vieme. Neo, sklamal si ma na konci. Za to, ty kokot, je, že to bude pol hodinu loadovať. Potaj to. Poď sem. Sa pozorkem byť za toto. Sa
sa zajebať sem. No som debil, nevyužil som maximálnu vzdialenosť, čo sa dá. Áno, vieme. Kde boli tie full covery? Tento strom, že? Uh-huh. A ten je na piču, ja chcem tento. Hej, jeden. Druhý. To je ďaleko, ty máš iba polovičnú. Kde je ten ďalší fulka? Tu je jeden. Tak poď sem, kamo. Takže si ma tí debili ešte nevšimnú, dobre. To si nevšimajte, to len veveričky tajto utekajú, kľúci. Počkaj, tuto by si ma už mohol asi všimnúť, či? To ešte nebudem riskovať. Poď sem hore za tú sochu. Kľúci, aj bestačí, keby odpalím iba túto malú sošku? Tu veľkú netreba. No super, už dojem tí debili traja. These guys make up the bulk of the advent forces we've dealt with. They're disciplined and well equipped, but their obedience makes them predictable. Chcem zabiť hlavne hento Hemzaka. To je najväčšia svinia. Dobre, ty si tak približne na strednú vzdialenosť. Ty by si mohol hodzať granát. Nie, nemohol. Kompiuter říká, že ne. Tady máte full cover. Tu je full cover a tu je full cover. Dobre. Dvojka enter, dvojka enter, dvojka enter. A povedz mi, že to dohodíš, lebo ma nasereš. Dobrý kľuka. Chceme aj tú sochu trošku jebnúť. Najlepšie bylo, keby začala horeť. Piňata! Kvá, takže títo všetci teraz automaticky po mne, že? Len sa hýb, pohode. Mne to nebude vadiť. Samozrejme, teraz hentí debili, traja, no jasné. No super! Máte najlepšiu pozíciu na mňa, kľúci. Zase mŕtvy, to už vidím. Za koľko? Jeden, osam, mhm. Ďalší mŕtvy. Ešte jeden ide. Takže ten jeden s jedným hapkom je mŕtvý, či? Nechcem sa na to. OK, všetci načatí na úplne minimum hapiek. Popiči. Áno, Mzak mi zajebe paniku, alebo čo? Povedz mi, že dal mind control. Áno, oživí zombíkov, debil. Tak, nenávidím jen toho debila. Ty máš jedno hapko. Takže...
Tu je jeden. To sú dvaja, ktorí by mohli schytať granát. Ty už nemáš granát, dobre. Čo robíš? Tá mapka mi skočila jak jebnutá. Nie. Dáme to od teba. Ja si už nemáš granát, aha, okej. Ako vážne, oni sa na takú... Ty sa bež zakempiť, kde by si sa mal zakempiť? Aby bola šanca, že to prežiješ. Tam nemáš krytie. To nie je zelené. Kde si to vlastne krej prdeli? Nemáš krytie, tu máš krytie, dobre. A tam ťa za zem zagievne, ja som debil. OK. Jeden by bol. Lenže je mŕtvý. Takže je mu to jedno. Štyridsaťosem, štyridsaťsedem. Kamo, takže ty by si mohol teraz bežať niekde sem. Jasné. Čo čakám? Ty si sa do kerej prdele zajebal? Ty čupka jedna. Vieš čo? Žer ty pičo. A sme mŕtvi, že? Či? 72, no. Dáš to! A ten mŕtvy žije? Jo, 2-1 ranou. Fuhuhuhuhu. Dobre, Tersko. Sú to dvaja emzáci. Ty máš full cover, takže... Bite. OK, nemáš full cover. Oh. OK, iba jeden mi umrie. Treba to brať pozitívne. Nie. Dobre, sme traja na jedného. Stay pozitív granát. Ja mám dvoch granátov, OK. Osemdesiatdva percentná. Jebni mu kryta! 2-3. Ich muss bald nachladen. 58, to je žiadny luxus. Ale... Počkaj, hen ten debil jedie hen tam. Takže poď sem. To som si ešte polepšil, ešte o 2% dole. To je strela, to je... We are the champions! Čo, chod do prdele. Za 4 teda. Kamo, granát ti buchne presne pod nohami a dať iba za 3.
OK, zase sme dvaja na troch. Uh-huh. On horí, debil, on horí. Nechcem otvoriť oči, lebo viem, čo sa stalo. Debil, prvom kole oživí hneď zombika. To je retardovaná, jebnutá piča. Fakt? To by ma nenapadlo. Dáš to. Aj tak je to jedno, znova dvaja. Jasné, čo čakám. Pri 80 netrafia, pri 26. Pokiaľ dobehneš. Si debil? Ja vlastne dobre nič. 31. Mhm, prehrali sme. Vystrelajte to hneď všetko do piče, vy kokoti jebnutí. On horel. Žiadny granát, čepeťka. Carry unit. Tak čo, takto mŕtvolu chceš nosiť? Dobre. Bež sem. Ty bež tiež, nájdele čo to ide. Chcem vás dať, aby ste boli tak približne rovnako. Áno, vieme. Ježiš, tam je nemak už. Moc ďaleko. Dobre, ty si mŕtvý hneď, na mieste to vidím. Ešte povedz, že máš jedno hapko, no jasné, že má. Uh-huh. Super. Ten debil si ma ešte označil. Nie, nebude za chvíľu. Sme dvaja. Kde tu je restart mission? Si kokot? Nedá sa tu sejvnúť nič. Poď aj ty. To dáš na otvornom priestranstve. Všetko to ujebete. Kapte, vy kokoti slepí. Takže predsa len majú granáty, ty debili. OK, prvé idem na tú grupač tých troch kokotov. Pokus číslo 4. 85 až 90% šanca, že celá moja skvada vykape, lebo táto obťažnosť je ala polip ma do prdele kokot trapný. Dobre, tam je oni, takže tí debili sú niekde tu. Ty bež sem. Prečo mi ukazuješ tohto debila emzackého?
Ja ho nechcem vidieť. Na ročky som skočil od neho do piči na kilometre ďaleko. A ty tam nekecaj, Černoch Krepí. Pozizione confermata. Proste človek sa snaží čo najviac do prdele od neho dostať. Ale nie, ono mi ho musí ukázať. Na Skripton ešte tí tráde, byli sa ukážu, áno, teraz sa ukážu. A presúvame sa zas z tej strany, tátu, k týmto kokotom. Áno, ti si jen tam a ostatní sú v piči. Bolivte mi prdel. No chod za ten slup, Krepí. Confermo, ty si Italian, čo? Už začínam byť celkom slušne trigrnutý. Pohnite ešte bližšie, kľúci, poďte, poďte, nechám... Ste retardovaní? Takto a poďte sem. Ja si na vás počkám, už dobrú hodinu a pol sa tu jebem s týmito kokotmi. Si kokot! Stlačam dvojku a on zaútočí. Dvojka enter, Overwatch. Čo na tom nechápu? OK. To bolo presne vypočítané, ľudia. Mi muovo verso le coordinate. Fatevi sotto. Je ten spíšený veľký. Počkaj, nie, najprv nahačem Overwatch. Keby sa nejaký z tých debilkov snažili zdrhnúť. No, ale aspoň tento. Nič neschytá, super. OK. Chalani, viete čo? Viete čo vás čaká? Nejak mapku si otočíme. Ty poď sem. Hej, tá mapka vždycky tak nejak... Kokodu som sa lakal, že ide komandér. To ma jeblo. Áno, viem. Už som tu bol 4 krát dneska. Nie, ja to chcem najbať Emzakovi. Takže mu to tam hore jebni. A Soška by mohla buchnúť. Počkej, koľkých máme? Jeden. Len dvoch. Piči. Na týchto si vieme všetky granáty. Ty bež. Koľko máš pohybov? Jeden už iba. Ty máš dva, že? Pokiaľ môžeš utekať. No nič moc nemáš na výber. Ako máš šancu, že ich hitneš, tých debilov?
Ty to tam i nedohodíš, super. Jasné. Oživuje kokotov. Ostaň. Ešte nemáš mu. Utíkej, Čupko. Zbabelec. You're covered. You're fucking covered. Boom! Ski. Me dirijo a la posición indicada. Dáš to, dáš to. El disparo no ha dado. Munición en las últimas. Moving to position. Target eliminated. Lehni. Že by toto bol ten run? Si ten z granátomečík, takže bež sa. Počkaj, to je až do žltého. No, kde ste vy, čupky? Jo! Za 4. Ja idem, ty kokos, ja som bol taký natešený. Kto má granát? Kto má granát? Kamo? Kamo? Máš už len jeden pohyb. Toto ak mi vyjde. 66. Žer! Žer!
Ešte jedno máme, že? Ty máš full cover. Štvrtý pokus. Sem. Ty musíš reloadnúť, OK. Kamo? Ty máš granátik. Papej ty čupko! Aká je šanca? Ja som tak happy. Easy, áno. Flawless. Nikoho mi nehitli. Nikoho nezabili. Toto si vystavím na stenu úspechov. Ti jebe. Oh. Hej! Ondri Sokolov. Najviac po ňom strieľali, najviac sa pohol, najviac sa utočil, dal najviac damage-u. Kamo, ktorý si Sokolov? Ti kúpim flašu oného, Barčela. Ty kokos, tak tieto misie budú prdeli jak hovado. Čuduješ sa, profisi! Pod mojou onou. Čo je z teba? Assault, či? Ježiš, ty si... Áno, proste. Popiči. Dobre. Čo máme druhé? Snajpera. Ja... Ja zbožňujem snajperov. OK, what's next? Heavy gunner, pekne. Serving as our demolitions experts, the Grenadiers provide heavy ordnance delivery whenever and wherever we need it. Títo typci sú jedni z najlepších. Proste typek, čo môže hodiť granát. Čo je lepšie? Tento healuje sa mi zdá, či? Hej. Auto. Oranžová krv. Dobre. Takže ľudkovia,
To by bola prvá časť, dúfam, že sa vám páčila. Ak hej, hitnite tam lajkač, ak chcete vedieť viac, nezabudnite kliknúť odber. 4 pokusy, ale zase najťažšia obtiažnosť, je to kurva ťažké. Už keď som túto prvú prešiel, mohlo by to ísť lepšie. Takže... I'm not entirely sure how he deciphered their system, but we'd still be half buried in the sand if he hadn't. He gave everything he had to get the ship running, but he didn't live long enough to see her fly. We owe you both a debt of gratitude. You can honor his memory by using this ship to destroy the aliens wherever we find them. You'll get no argument here. Okay, takže pekný deň. See ya. Nechcel som prerušiť ich pokec.